Janie Carvin, Modrá. Kapitola 1. Výber. Od môjho prihlásenia do výberu ubehol mesiac. Za ten čas boli zozbierané prihlášky od všetkých mladých žien v krajine. Teda oficiálne všetkých. Skutočnosť bola trochu iná. Z prihlásených mladých žien malo byť vyžrebovaných 35 kandidátok, z ktorých si princ vyberie svoju budúcu manželku. Osobne som tomu žrebovaniu veľmi neverila. Podľa mňa kráľ s princom tie kandidátky proste vyberali. Dnes večer malo byť v správach oznámené, ktoré dievčatá sú tie šťastné a zajtra pricestujú na hrad. Viem si predstaviť, ako boli všetky prihlásené vzrušené. Na rozdiel odo mňa. Svoje rozhodnutie prihlásiť sa do výberu som už dávno oľutovala. Jediné, čo ma upokojovalo, bol fakt, že nemám najmenšiu šancu byť vyžrebovaná. Prihlášku som asi dostať musela. Nepozvať niekoho z C triedy by bolo asi príliš okaté. Ale dostať sa priamo do výberu, to už je niečo iné. Tam sa už nikto nebude pýtať, prečo sa tá či ona nedostala do najúžšej skupinky. Viac ma mrzelo, že Ben sa so mnou stále nebavil. Na druhý deň po našej hádke na kopci nad mestom prišiel ku nám aj Karin. Tváril sa stále nahnevane a ani ho nenapadlo, že by sa mal za ten svoj výstup ospravedlniť. Navyše mi ešte vyčítal, že som to prehnala a že by som mala dospieť, pretože len deti používajú falošné vyhrážky. Očividne si myslel, že som s tou prihláškou do výberu len blafovala. No, nebola to falošná vyhrážka. A keď zistil, že som sa skutočne do výberu prihlásila, rozúril sa. Povedal, že so mnou skončil a odišiel. Odvtedy som ho nevidela a ani s ním nehovorila. Podľa Karin len potrebuje čas, aby si vyliečil svoje zranené ego. Vraj mu mám dať priestor, za pár týždňov sa spamätá a nielen, že vďačne príjme moje ospravedlnenie, ale sám sa mi ospravedlní za svoje správanie. Nechcelo sa mi tomu veľmi veriť, pretože som si ani nebola istá, či sa mu vôbec mám za čo ospravedlňovať ja. Karin si tým však bola istá. Niekoľkoročné priateľstvo sa podľa nej nezahadzuje kvôli jednej hlúpej prihláške. Čo mohla byť pravda. Ale nikdy predtým som Bena nevidela tak zúriť. Modlila som sa, aby už bol večer a všetko to skončilo. Ako náhle sa vyhlásia účastníčky výberu, bude po všetkom. Pozornosť sa presunie na 35 vybraných a my ostatné budeme tým, kým sme boli pred mesiacom. Ben sa možno tiež upokojí. Tešila som sa, až budeme všetci traja sedieť pred telkou, rozplývať sa nad nádhernými šatami kandidátok a smiať sa nad ich zúfalými pokusmi zaujať princa. A Ben bude mať svoje kázanie o tom, že by sme ich mali skôr ľutovať. Jednoducho všetko ako za starých čias. To všetko sa však stane až zajtra. Dnes som sedela pred televízorom s rodičmi. Na konferenčnom stolíku stála fľaša šampanského a sľubkový koláč. Stačil mi jediný pohľad na mamu, aby som pochopila, že očividne verí, že budem vybratá. Mala na sebe svoje slávnostné šaty a na krku mala naleštený triedny náhrdelník, ktorý nosila len na zvláštne príležitosti. Bola povinnosť nosiť na krku farbu svojej triedy na znak príslušnosti k nej. Avšak namiesto modrého kameňa na striebornej reťazke, ktorý nosila bežne, mala na sebe zložito zdobený náhrdelník s veľkým modrým kameňom v strede. Nechceš doniesť ešte fotoaparát? Nadniesla som ironickým hlasom. Na moje zdesenie sa však mama skutočne postavila. Ach, to je skvelý nápad, Lea. Úsmevom vyšla z izby a ja som na jej chrbát len vyvaľovala oči. Oci, povedz jej niečo. Zasíčala som na oca s panickým výrazom. Ukľudni sa, Lea. O nič predsa nejde. Daj si koláč. Sľúkový koláč tvojej mamy je škoda nechať ležať. Láskavo sa na mňa usmial a natiahol ruku k podnosu s koláčom. Nedotýkaj sa toho, Joseph. To je až na oslavu po správach. Otec okamžite stiahol ruku späť. Ja som sa neubránila pred očeniu očami a z úst mi vyšlo útrpné povzdychnutie. Toto je snáď zlý sen.
Hodiny na stene preskočili na celú a v televízii sa objavili zábery hlavného mesta, ktoré sa postupne približovali ku kráľovského palácu. Na obrazovke sa objavil kráľovský erb a v ďalšom zábere bola už kamera v štúdiu. Štúdium bolo vlastne miestnosť so zlatými závesmi, uprostred ktorej stáli 4 kreslá, v ktorých bola usadená kráľovská rodina. Úplne naľavo sedela, ako vždy, usmiatá princezná. Vedľa nej kráľovna s vážnym výrazom a tvrdým pohľadom. Ruku mala položenú na operadle svojho kresla a držal ju za ňu kráľ. Jeho veličenstvo sedelo v kresle napravo od kráľovnej a tvárilo sa vznešene a kráľovsky. Inak sa ten výraz popísať ani nedal. Ale nepôsobil nejako prirodzene. Nesávala z neho prirodzená úrodzenosť či autorita. Bola to len póza. Presvedčivá, ale stále len póza. Úplne napravo sedel princ. Sedel až neprirodzene vzpriamene. A nebol v tvári nejako neprirodzene bledý? Nie, možno to bola len nejaká hra svetiel. Alebo niekto zo štúdia netrafil oteň púdra, či niečo podobné. Moderátor si vzal slovo ako prvý. Zhrnul novinky z posledného týždňa. Okrem oznámení o aktivitách proti monarchov a výzve k ochrane tradícií a nahláseniu všetkých podozrivých osôb ochrancom, zhrnul aj snahu krajiny dohodnúť spojenectvo s Lumperom. A podľa slov kráľa to bolo na dobrej ceste. Na záver zhodnotil ekonomiku krajiny, ktorá vďaka blížiacemu výberu prekvitá. Remeselníci, hlavne krajčírky, dostávajú mnoho nových objednávok a aj šperkári si pochvaľujú. Som zvedavá, ako spokojne budú zajtra, keď ľudia začnú rušiť objednávky, pretože ich dcéra, kamarátka či potenciálna favoritka sa do výberu nedostala. Vaše veličenstvo, čo očakávate od výberu? Moja pozornosť sa uprela späť na obrazovku, kde moderátor práve strčil kráľovi mikrofón pod nos spolu s otázkou. Verím, že výber je najlepšia cesta, ako umožniť môjmu synovi, aby spoznal mladú dámu, ktorá ho bude milovať a zároveň zvládne aj neľahkú úlohu princeznej. Predniesol kráľ vážnym hlasom. Jeho slová možno mohli znieť láskavo, ale chladný tón určite nikoho za srdca nechytil. Moderátor prešiel ďalej ku kráľovnej. Vaša výsosť? Myslíte, že bude pre kandidátky veľmi ťažkou úlohou zvládnuť život na hrade? Áno, nepochybne. Život princeznej nie je nič, čo sa dá naučiť. Človek sa musí preto narodiť. Ani kráľovnina odpoveď nepôsobila nejako vľúdne. Skôr akoby ju to, že musí odpovedať na otázku, otravovalo. Vaša jasnosť. Nebojíte sa, že vás kandidátky zatienia v kráse? Ďalšia otázka bola určená pre princeznu a vyvolala na tvárach kráľovskej rodiny rôzne reakcie. Kráľ a kráľovná vrhli na moderátora rozhorčené pohľady, ako by im len kamery bránili v tom, aby moderátora nepotrestali za jeho bezočivé slová. Princ sa nejako pohoršene netváril. Dokonca mu trhlo kútikmi úst, ako by skrýval pobavenie. Ani princezná sa netvárila nejako urazene, keď odpovedala. Vôbec nie, Derek. Naopak, veľmi sa teším na ich príchod. Dúfam, že to bude skupinka mladých dám s výborným vkusom a jedna z nich sa stane mojou sestrou. Môj brat je síce úžasný, ale pri výbere šiat či účesu je nepoužiteľný. Slová princeznej boli úprimné, dokonca si po jej odpovedi s princom vymenili úsmev. Quelly bola úžasná. Mala len 15, ale vystupovanie na verejnosti jej išlo. Bola úprimná a zároveň vtipná. Popularita kráľovskej rodiny bola diskutabilná, ale Quelly miloval každý. Na čo sa vo výbere najviac tešíte, vaša výsosť? Derek prešiel s mikrofónom až k princovi. Nie je to zrejmé? Teším sa, až stretnem ženu svojho života. Preskočí medzi nami iskra a obaja budeme vedieť, že sme našli lásku na celý život. Kamera poskytla detailný záber na princa, ktorý hľadel priamo do nej. S jeho slovami vytvárala obraz, ktorý by chytil za srdce nejednu slabšiu ženu. Medzi nimi napríklad moju mamu, ktorá sa nad tým priam rozplývala.
Dokonca si vzala do rúk fotoaparát a odfotila televíznu obrazovku. Skutočne odfotila televízor. Mami, oslovila som ju otrávene. Načo sa fotoaparát presmeroval na mňa a oslepil ma jeho blesk. Mami, netvár sa tak kyslo, Lea, povedala značením. Až ťa vyberú, budeš mi ešte vďačná, že máš na túto chvíľu pamiatku. Prečo si to myslíš? Opýtala som sa jej. Ver mi, dievčatko, až sa staneš princeznou, budeš hľadať za všetko, čo bude mapovať tvoj predchádzajúci život. Prestan snívať, prosím, povzdychla som si zúfalo. Ticho, už to začína. Zahriakla ma mama a pozornosť upriamila na obrazovku. A fotoaparát tiež. Princ vstal zo svojho kresla a postavil sa na obvyklé miesto moderátora. V ruke držal hrubšiu kôpku kartičiek. Musel sa trochu nahnúť, aby hovoril do mikrofónu postaveného na stojane, vďaka čomu mal voľné ruky. Vážené dámy a občania Maleny, dovoľte mi, aby som vám predstavil 35 mladých dám, ktoré sa zúčastnia výberu. Zajtra vo večerných hodinách pricestujú na zámok a jednu z nich si tu, dúfam, že s vašim požehnaním, nechám. Život sa však zmení každej z týchto dám a preto verím, že všetky z vás sú na túto zmenu pripravené. Princ sa s vážnym výrazom pozrel do kamery a po chvíli sa jemne usmial, čo malo zrejme pôsobiť povzbudzujúco. Každá vybraná dáma sa okamžikom menovania stáva príslušníčkou triedy C, pokiaľ v nej už nie je, alebo nie je príslušníčkou vyššej triedy. Užite si a zapamätajte si túto chvíľu, pretože ňou končí váš život taký, aký ste ho poznali. Po úvodnom príhovore princa sa obrazovka rozdelila na dve polovice. Na ľavej polke zostal záber na princa, ktorý sklopil pohľad ku kartičkám. Na pravej strane obrazovky sa zjavilo prvé meno a fotka kandidátky, zrejme z evidencie, ktorou sa ščítava obyvateľstvo každých 5 rokov. Následne začal princ čítať mená kandidátok, ich triedy a oblasť, v ktorej žili. Fotky kandidátok sa postupne striedali. Kandidátkami výberu sa stávajú slečna Maria, rodu Morko, triedy B, z Torkola. Slečna Sierra, rodu Six, triedy C, z Torkola. Slečna Maja, rodu Troll, triedy B, z Mičevu. Slečna Beatrix, rodu Max, triedy D, z Mičevu. Slečna Zara, rodu Tera, triedy D, z Hamiltonu. Slečna Xifónia, rodu Feli, triedy C, z Hamiltonu. Slečna Alice, rodu Down, triedy B, z Berenie. Slečna Batty, rodu Miss, triedy D, z Berenie. Slečna Buffy, rodu Val, triedy B, z Cherrymonu. Slečna Cecil, rodu Pork, triedy C, z Cherrymonu. Slečna Diana, rodu Lem, triedy D, z Lamaru. Slečna Alfónia, rodu 3, triedy C, z Lamaru. Slečna Anna, rodu Slow, triedy B, z Torishevu. Slečna Bitra, rodu Red, triedy C, z Torishevu. Slečna Kara, rodu Storm, triedy D, z Grimu. Slečna Dema, rodu Mir, triedy D, z Grimu. Slečna Ella, rodu Stacy, triedy C, z Noevlu. Slečna Faja, rodu Kam, triedy D, z Noevlu. Slečna Georgia, rodu Pori, triedy E, z Adakotu. Slečna Hanna, rodu Frost, triedy C, z Adakotu. Slečna Rema, rodu Peters, triedy C, z Overu. Slečna Roma, rodu Peters, triedy C, z Overu. Slečna Ilia, rodu Young, triedy B, z Portrally. Slečna Jasmín, rodu Lix, triedy D, z Portrally. Slečna Kimona, rodu Takom, triedy C, z Ozixu. Slečna Luisa, rodu White, triedy C, z Ozixu. Slečna Naomi, rodu Grass, triedy B, z Oseáru. Slečna Olivia, rodu Sun, triedy C, z Oseáru. Slečna Perisla, rodu Moon, triedy D, z Inkary.
Slečna Rowena, rodu Dream, triedy E z Inkary. Slečna Sami, rodu Silver, triedy C z Marliuna. Slečna Teremia, rodu Lexiel, triedy B z Otrakaru. Slečna Sofia, rodu Mór, triedy B z Tristokeru. Slečna Tara, rodu Korl, triedy D z Kapitalu. Aj keď si princ udržiaval v podstate rovnakú reakciu pri všetkých kandidátkach, pri poslednom mene sa síce mierne, ale aj tak znateľne pousmial. Jasné, rovno ju mohol nazvať princeznou, aj tak je jasné, že vyhrá. Pretočila som očami s iróniou na jazyku. Ticho, Lea! Zahriakla ma mama prísne. Je vybraná z Kapitalu. To znamená, že kandidátku z Bridgeportu ešte nemenovali. Nemáš to jedno? Je to len fraška, aj tebe musí byť jasné, že to vyhrá Tara. Okrem toho už len predstava, že by vybrali mňa, je úplný nezmysel. Prečo nie? Zamrkala na mňa mama. Boli ste pred pár rokmi predsa kamaráti. Trhlo mi kútikmi úst. To bolo veľmi svojsky povedané. Zavrtila som hlavou. A ďalšie roky na seba ani nepozreli. Všetko, čo bolo predtým, je už dávno zabudnuté. Nesnívaj, mami. O mňa tam nikto nestojí. Moje slová prerušil hlas princa z televízie. A slečna Leonóra, rodu Blue, triedy C z Bridgeportu. Čože? Zvrieskla som a prudko otočila hlavu na obrazovku. Na pravej polke svietilo moje meno a fotka, na ktorej som sa už takmer nespoznávala. S tým mladým, usmiatým dievčaťom s veselými zelenými očami a krátkými blond vlasmi som mala len málo spoločného. Okolo mňa pobehovala mama a nadšene všetko zaplavovala žltým bleskom fotoaparátu. Striedavo ma pritom objímala, drmolila niečo o gratulácii a že ona to vedela, že som určite najkrajšou zo všetkých kandidátok. Vysielanie v televízii som úplne prestala vnímať. Otec sa na mňa pozeral s náznakom súcitu v pohľade. To zvládneš, Lea. Venoval mi jemný úsmev. Určite budeš tá najkrajšia princezná. Princ nebude mať inú možnosť, než sa do teba hneď v prvý deň zamilovať. Mama sa stále rozplývala radosťou a behala okolo mňa. Mne sa však nič z toho, čo hovorila, ani trochu nepáčilo. Stiahol sa mi žalúdok. Som v obrovskom prúšvihu. Ako sa z toho teraz dostať? Ja asi budem vracať. Rýchlo som sa postavila a zamierila ku dverám. Musím na vzduch. Zavolala som za rodičmi a v momente, ako sa za mnou zabuchli dvere, som sa rozbehla do tmy.